Čaute, máme tu nové video. Na požiadanie Tomáša z YouTube vám trošku predstavím tento zapalovač. Teraz som to kúpil akcie za 7 eur, neviem koľko centov na Piro SR. Kvalitne urobený zapalovač, nastaviteľná intenzita, je to plniteľné. Perfektný plameň s tlačítkom na zaseknutie knoflíka, aby ten plameň vlastne išlo permanentne. V pyrotechnike to príliš nevyužijeme, ale v kuchyni ja áno, rád tam robím. Za 7 eur a tých pár centov výhodná, dobrá kúpa. Čiže podľa mňa, kto si to môže dovoliť, nech to kúpi. Je k tomu aj malý plastový podstavec. Pre mňa je to tak trošku malé, mám veľké ruky. Budem to používať bez. Dobrá kúpa to bola. No, máme tu tie petardy. Danger. Pár ľudí to určite už z vás zná. Výroba Čína, kategória 3. Gramáž vám neviem povedať, lebo to na balíku nie je. Čo je to zvláštne. Porovnanie s Viperom 1. Z týchto troch je toto rozmerovo najväčšie, ale aj najľahšie. Tipnem si, že aj najslabšie. Čiže môj obľúbený výrobca Di Blasio Elio z Talianska. Najkvalitnejšie petardy podľa mňa. Atomic 6. Petarda 28 gramov, malá fontánka a potom to buchne. Potom mám skoro každý rok, veľmi sa mi ľúbi. Má dosť dlhý knot, aby ste to mohli zapáliť a bezpečne odstúpiť. Posledná Super Cobra 6, tiež od Di Blasia, 28 gramov, bez fontánky. Z týchto troch je najsilnejšia, tiež dosť dlhý knot. Dávajte si pozor, keď toto kupujete. Poliaci to začali kopírovať a vyzerá to dosť inak ako toto. Je tam taká holografická kobra a bez znaku Di Blasio Elio. Možno, že to už tam dali, neviem, ale toto je originál určite. Čiže kupujte len od takých obchodov, čo vám zaručí, že kupujete originálne Di Blasia. A ešte niečo? Tieto petardy, prosím vás, nezapalujte už v ruke. Ani toto už nie. Lebo môžu prispôsobiť dosť ošklivé zranenia. Čiže položiť, zapáliť, odstúpiť a vychutnať. A neskončiť v nemocnici. Ďakujem, čaute.